Vedľa mňa sedí Tomáš, ktorého predstaviť už netreba. Spoločne sme natočili viaceré videá. Začali sme vlastne s predstavením kolekcie na rok 2021. Naposledy sme sa rozprávali, ako vznikajú bicykle od značky CTM a teda sme sa bavili aj o rôznych iných produktoch, o dresoch, prilbách, takže kto to nevidel, sa môže k tomu videu vrátiť. A ďalší logický krok bude, že sa spoločne pozrieme do výroby, tak som veľmi zvedavý, ako celý ten proces vyzerá. Ďakujeme. Hneď prvú vec, ktorú môžeme na úvod nejako vysvetliť, je, že ak si niekto predstavuje, že v Ázii si vy objednáte rámy, pošlete im dizajn a oni vám to už poskladané s komponentami sem pošlú v krabiciach, ktoré tu len nejako distribuujete, že to tak nie. Možno by si vedel veľmi stručne len popísať, ako to je v skutočnosti, že čo vám príde a čo sa deje tuto potom v starej Turej u vás. Tak my ako CTM si navrhneme ten bicykel, čo sme sa už bavili o tom od toho začiatku, od nuly, a robíme si tú špecifikáciu a všetky tie veci už priamo tu. A rovnako si chceme tú výrobu tiež nechať u nás, hej, aby sme si dohliadli na kvalitu, ako sa to skladá ten bike, aby bolo všetko proste tip-top spravené na ňom a podobne. Takže ten bicykel príde po jednotlivých komponentoch, príde samostatný rám, ktorý je s našim už dizajnom, už je spravený, už je v podstate, už sa vyťahne iba z krabice a z osačku a ide ďalej vlastne na našu výrobnú linku, kde sa vlastne kompletizuje. To znamená, že všetky komponenty nakupujeme extra od rôznych dodávateľov a kompletizujeme to priamo u nás vo fabrike. To znamená, že príde úplne že do šrobu rozložené, dá sa povedať, že skoro všetko a u nás sa to celé zloží a vlastne je z toho finálny produkt bajku. Rozumiem. A je vôbec taká alternatíva možná, čo som popísal na úvod, že si niekto v podstate vymyslí svoju značku, všetko to zadá, má peniaze a že mu oni vlastne komplet toto všetko pošlu už hotové, že to, čo si vyrobíte u seba doma, že on by to nechcel riešiť takto? Je veľa značiek, ktorí to takto robí. To je pravda, aj v Európe, hej, sú rôzne aj direct sely. Aj u nás? Myslím si, že nie, hej, ale možno, že také menšie značky aj u nás, ale z takých tých veľkých hráčov nie, hej, všetci majú svoju výrobu na Slovensku, čo je super, lebo si dokážeš dohliadať trošku na tú kvalitu tej výroby, toho výrobného procesu, ale je možnosť, že si vlastne necháš poskladať v Číne alebo na Tajvane alebo niekde v Ázii celý bicykel, hej, sú rôzne tie assembly linky, kde vlastne ten bicykel poskladáš a príde ti komplet zabalený v krabici, ako ono to tam podlieha potom rôznym veciam, hej, jedna vec je aj antidumping a cena toho bicyklu a tých komponentov, ktoré použiješ, ale možno pri takých tých drahších bicykloch, kde tá cena je vyššia, sa to dá robiť, hej, ktoré sú zložené z tých iných komponentov, lenže ako viete, určite to viete aj vy, že vlastne my môžeme použiť 60% čínskych komponentov na bicykli, hej, a potom vlastne ostatné musia byť Tajván, Indonézia, Európa a tak ďalej, hej, aby sme dodržali aj nejakú cenu a tak ďalej. Takže to je jeden z dôvodov, aj prečo si tu vlastne aj to robíme my, okrem tej kvality. Kým si budeme tie jednotlivé kroky rozoberať detailnejšie, môžeme aj v tomto ohľade spomenúť ten časový horizont. Pri vývoji sme sa bavili vlastne, že v roku 2021 vy vlastne pečiete už kolekciu na 24. A teraz, keď sme videli kamión, ktorý vám priviezol nejaké rámy, tak to boli na aký modelový rok? 2021. Hej, to bolo vlastne teraz. Teraz sa doskladávajú 2021 a tým, že aj veľa vecí meška, takže vlastne sme ešte v takom, ale teraz je akože ono aj za bežných okolností by teraz išla naplno výroba, lebo je v podstate ešte len apríl, kedy vlastne sa kompletizuje to gro tých bicyklov v Európe, dá sa povedať, alebo nie, že to gro, ale akože že veľká časť tých bicyklov, hej, že veľa firiem funguje rovnako ako aj my na rôzne dovozy, čiže nekompletizuje sa všetko na jeden krát, hej, alebo teda nepríde všetko na jeden krát, takže je to úplne bežné, ale akože väčšinou v tom roku sa skladá aj ten modelový rok. Keď sa nebavíme o nejakom jeseni už, hej, keď dajme tomu, že september, október, vtedy už logické, že sa veľakrát už pripravuje sezóna ďalšia, hej, alebo kolekcia z ďalšieho roku, ktorý ide. Toto nie je téma pre toto video, ale si to trošku nakusol, že ak nejaké komponenty, nejakí iní externí dodávateľia meškajú, tak sa samozrejme tá doba dodania môže posunúť. Nie ste to teda, nie je tá vina len na vás, že u vás sa niečo deje, že za to, že podľa nejakých opatrení u vás nemohli ísť zamestnanci do továrne alebo do fabriky, alebo do, jak by som to nazval. Takže vlastne tam potom, čo nastane? Vy, keď sa dozviete, že vám meška nejaký dodávateľ, tak asi vám povedia nejaký odhad, že koľko to bude meškať. Môžete si vlastne ešte uzmyslieť, že by ste ho na poslednú chvíľu nejako zmenili, alebo to už je úplne nereálne? Je to z veľkej časti nereálne, ale sú situácie, kedy vlastne ten komponent vypadne, hej, alebo že jednoducho vám oznámia, že tá dodacia lehota je tak veľmi dlhá, že jednoducho musíme s ďalšími kolegami hľadať alternatívu, hej, že ako nahradiť ten komponent. A stáva sa aj to, hej, akože nie je to úplne bežné, ale tento rok bol špeciálny na to a stalo sa to, že sme niektoré komponenty jednoducho museli nahradiť.
doviezť ich skôr za drahé proste leteckú dopravu, lodnú dopravu, expresné zásielky a tak ďalej, len preto, aby sme dokázali ten bicykel vyrobiť, aby sme ho poslali vám na predajne a potom zákazníkom. Viem, že možno je to taká trošku aj odvážna otázka, alebo ťažko sa na ňu odpovedá. Tá nedostupnosť tých bicyklov pre tento rok a z pohľadu vašej značky, rysujú sa nejaké už lepšie výhľady, že tie bicykle budú dostupné, budú dodané do konca roku 2021, lebo už sme počuli také informácie, že tento modelový rok bude vlastne k zákazníkom chodiť až začiatkom budúceho roka, takže to by, dúfam, že nebol prípad aj u vás značky CTM. Naša situácia to nie je momentálne, ako chvála Bohu fungujeme, že výroba ide na 70%, to už som spomínal, tuším v tom predošlom videu. A takže my vyrábame, my fungujeme a máme v pláne vyrobiť všetky bicykle tento rok, hej? Takže nemuseli sme niečo odsúvať alebo zrušiť a tak, takže sa snažíme, aby sme vyrobili a dodali všetky bicykle tento rok, hej? Veľká časť bicyklov už je niekde na ceste, na lodie a tak. Super, to sú dobré informácie, ale poďme späť teda k téme. Môžeme si to teda po tých jednotlivých krokoch, aby si to ľudia dobre predstavili, nejako opísať. Vy budete mať teda dodané už nastriekané rámy s vašim dizajnom. Budete tam mať vlastne na sklade tie potrebné komponenty, aby ste vedeli finišovať ten bicykel. A čo sa deje potom ďalej u vás tým? Vy si to musíte asi hodiť niekde na sklad a potom to nejako postupne ide do výroby, alebo čo sa deje? Jasné. Hej, prvá vec je naskladnenie tovaru u nás, kedy to naskladňujeme, potom je nejaký quality control, hlavne čo sa týka tých rámov, že sa vlastne každý jeden ten rám rozbalí, pozerá sa, či nie je niekde poškodený a následne sa teda vlastne dáva chalanom, ktorí ho idú vyrábať a skladať. My fungujeme veľmi tak efektívne, že dokážeme robiť vlastne v menších várkach na konkrétny model, čiže nie sme odkazaní na to, že ideme ako sériovú výrobu jedného modelu za týždeň, dajme tomu, ale že dokážeme v jeden deň vyrobiť viacero modelov bicyklov, čo je celkom fajn. No a v podstate, ako náhle sa tie bicykle skladajú, prechádza to nejakým štádiom toho skladania, že je to také základné poskladanie, potom je to nejaký ten final setup, alebo to dokončovacie nastavenie a potom to ide do našho distribučného skladu, kedy sa to vlastne rozosiela našim odberateľom, hej. My nemáme direct sell, čiže ide to vám na predajne a už vy si to vlastne distribujete ďalej. Tie jednotlivé modely vám chodia naraz, že zrazu sa tu ocitne kolona kamionov, že CTM-ku prišiel nový tovar, alebo to vlastne prichádza postupne v priebehu sezóny a ak to tak je, čo mi dáva väčšiu logiku, že či to si vy s nimi dohodnete to plánovanie, aby ste si vedeli na to nadstaviť výrobu, alebo to sa tak nejako podarí odkomunikovať s tými dodávateľmi, že oni vám povedia jedni, že áno, bude to v júli, druhý v apríli, alebo ako to funguje? My si nastavujeme samozrejme, že dovoz, kedy chceme, kedy čo doviezť a vyrábať, keď sa dá samozrejme, že keď je tá špeciálna situácia, ak je teraz, tak je to trošku náročnejšie, ale v podstate my si nastavíme, že kedy máme ktorý dovoz plánovaný na Slovensko, kedy začíname výrobu a kedy sa vlastne začína potom tá expedícia, kedy vlastne už ide napríklad ďalší dovoz, hej. Čiže na každý ten jeden dovoz sa snažíme doviesť celý sortiment bicyklov, hej, alebo 80%, takže nestane sa, že prídu voľaké 2-3 modely a potom zbytok na ďalší krát, ale že vlastne príde to gro za každým. To si vlastne aj povedal, že vy tam nemáte nejakú pásovú výrobu, jak si predstavíme automobilku alebo niečo, čo vidíme občas tie YouTube videá, ako sa vyrába nejaké auto. Celkom ma zaujalo, že tam máte vlastne vy ten princíp číslovky 4, to je taká kľúčová číslica u vás, že tam vlastne vždycky v rámci tej výroby rôzne modely si pekne takto po 4 poukladáte a tam ich vlastne, oni si berú tie bedničky, kde to majú všetko ako keby dopredu pripravené a takto funguje to osadzanie komponentami. Môžu si aj 8 zobrať, ale hej, je to pripravené po 4. Je to tu historicky, hej, tak dané, že ani neviem prečo, možno, že fakt to je efektívne, že tie 4 bicykle dokáže zmontovať za voľaké to obdobie a idú ďalšie a ďalšie a ďalšie, ale máme to takto nastavené, ja už ani neviem úplne, že čo je za tým, ale hej, ide 4 a ide ďalej. Z pohľadu nejakej automatizácie, ja som tam videl, ma zaujal ten prístroj na vypletanie kolies, to boli nejaké lacnejšie kolesa, tak môžeš toto nejako opísať, že čo vlastne vy už viete všetko robiť automaticky a čo vlastne už nemusíte robiť manuálne. Kolesa sú tiež komponent, ktorý si dovezieme úplne rozobratý, hej, že sú to náboje, špice, niple a ráfiky a plášte duše samozrejme, no a my máme dve vypletacie linky na to, sú to v podstate dve vysoko kvalitné mašiny, ktoré jednoducho napletajú kolesa, sú tam ľudia, ktorí to dokážu vlastne predpripraviť, je to potom do tej výrobe, výrobného procesu.
ale snažíme sa robiť také tie lacnejšie kolesa a takú tú strednú triedu týmto spôsobom a také tie drahšie a tie chuťovky sa snažíme vypletať ručne, hej, že máme vlastne našich dodávateľov či interne alebo externe, ktorí nám pripravia tieto kolesa lepšie. Je vlastne ešte nejaký úkon, ktorý by sa dal takto automatizovať? Ďalšiu nejakú automatickú linku som si tam ani nevšimol, ani ma popravde nič nenapadá. Existuje ešte, že obúvanie plášťov také poloautomatické, ale tiež to vyžaduje vlastne človeka, ktorý to tam predchystá, predpripraví a tak, čiže úplne taká tá plná automatizácia asi ani nie, hej, že vlastne u nás sa to robí ručne, ale akože existuje ešte, toto by sa možno že dalo nejako že vylepšiť. A pokračujeme v tom náborovom videu. Tí ľudia, ktorí sa u vás zamestnajú, väčšinou sú to cyklisti, bajkeri a už majú nejaké povedomie o bicykloch, vedia ich aspoň doma, že si ho vedeli sami opraviť, alebo sú to aj takí, ktorí prišli úplne, že nič, asi si ich len zaškolili a sú schopní to vykonávať. Čo je sranda, že vlastne v bicyklovej firme robí veľmi málo ľudí aj u nás, ktorí sú bajkeri, hej, ktorí sú cyklisti, že čo je trošku možno aj škoda, ale zase to je vidieť, že tí ľudia sú schopní sa adaptovať na tú prácu a dokážu sa vlastne naučiť tie veci a robiť ich, ale vyslovene takých bajkerov je tu zopár a to sme veľmi radi, hej, že vlastne veľmi uvítame, aj keď ten človek má skúsenosti s bicyklom, lebo je to oveľa jednoduchšie ten proces mu vysvetľovať, chápe to, vie, čo sú tie veci, ktoré tam jednoducho musia sa splniť. Takže je to tak, že nie je to úplne tak, že v bicyklovej firme robí každý bajker, to vôbec nie. Ja by som povedal práve že naopak, že je to veľmi sme radi, keď je tu nejaký biker, hej. Možno hneď ma napadá ďalšia otázka, že stalo sa niečo zábavné, možno už teraz s odstupom času, že nejaký takýto začiatočník niečo totálne zle namontoval na nejako veľa bicyklov, že prehodil ľavú a pravú páčku brzdy, že to bolo opačne, alebo niečo podobné si spomeneš? Tak ono sa to nestáva iba začiatočníkom. Ale akože hej, teraz už je to relatívne dobre, ale ako ono keď sa aj vyrába, že 500 bicyklov denne, tak je to niekedy, že veľmi náročné to spraviť všetko na 100%, hej, že veľakrát sa stane, že tam nejaký, proste sme ľudia, hej, robíme nejaké chybičky, takže bývajú nejaké srandovné veci, že ložisko zo spodu hlavového nie je namontované a tak, ale väčšinou akože sa to odhalí u nás, hej, alebo si to všimne možno nejaký servis v obchode, čo je dobré, že to ešte nejde zákazníkovi. Takže také úplne fopa a sme dlho nejako nezaregistrovali. Super. Potom by ma zaujímalo, že tie bicykle od vás neodchádzajú, že sú postavené a pripravené na jazdenie, ale samozrejme kvôli ďalšej logistike musia byť v krabiciach. Tam som si vlastne všimol dva druhy tých krabíc. Jednak boli tie bicykle ako keby viacej predpripravené, potom viacej zložené. To sa kvôli čomu deje? No my máme distribúciu spravenú tak, že distribuujeme našimi autami, našimi šoférmi a to znamená, že obchodník si dokáže objednať bicykel buď teda zložený na kolesách, ale není v krabici, alebo bicykel v krabici, hej, či už je to nejaké skladovanie alebo špeciálne zasielanie, alebo to ide niekde, dajme tomu, do zahraničia. Takže vlastne u nás dostane ten obchodník väčšinou bicykel poskladaný na kolesách, len je možno na 80% pripravený na jazdenie. Čiže ten na tom obchode už treba to čeknúť, ten bike, hej, že treba si pozrieť základné veci, nastavenia, ergonómiu, samozrejme takéto tie veci, ale akože on je spravený, je predpripravený, brzdy, radenie, podoťahovaný a tak ďalej. Čiže fakt, že už sa vyslovene iba našteluje na predajni takéto osobné preferencie, hej, toho jazdca. Otočiť rajdy, krúžok hore dole, hej, a tak, takže ten bicykel je ready, dá sa povedať. Na záver môžeme spomenúť aj nejaké čísla a štatistiky. Tak ako celý biznis rastie, tak asi predpokladám aj vy ako značka Kusovo tiež idete hore. Vieš tam povedať nejaké milníky, že aké číslo robíte teraz, kde ste boli pred 5-10 rokmi? Ono to malo celkom veľký progres, hej, možno že tých 5-10 rokov dozadu, tak tamto narastlo relatívne rýchlo, ale momentálne robíme od nejakých 50 do 55 tisíc bicyklov, lebo kapacitne to tu akurát tak zvládame, čo sa týka že priestorov, ľudí a podobne. A je pravda, že ani neplánujeme vlastne do budúcna vyrobiť až tak veľa, oveľa viac, že ideme tam samozrejme s nejakým nárastom, ale s takým možno že plus minus 10 tisíc bicyklov, lebo my nie sme schopní, však ste tu už niekoľkokrát na navšteve, tak vidíte, ako toto funguje a aké máme skladové možnosti a podobne aj výrobné. Takže momentálne dokážeme tu vyrobiť nejaké maximum nejakých 65 tisíc bicyklov, čo je celkom v pohode. A skôr sa snažíme vlastne pridať viacej na tej kvalite tých bicyklov a venujeme sa tým bicyklom ako konkrétne jednotlivým modelom a tak ďalej, že chceme to skôr zdokonalovať ako navyšovať nejaké počty, hej. A ako som aj spomínal, že momentálne frčíme na 70%, čo sa týka výroby,
denne dokážeme vyrobiť, keď to ide na 100%, okolo tých 500 bicyklov plus minus 400-500, takže teraz hej, 70% z toho. A to sa snažíme aj samozrejme distribuovať každý ten deň. Keď idete na 100%, tak koľko ľudí máte vo výrobe? My sme neprepúšťali ľudí ani, a teda, takže fungujeme vlastne skoro v plnom zložení. Je tu nejakých 64, sa mi zdá, že teraz je to presne, alebo 65. S tým, že keď je veľký nápor, čo sa týka aj distribúcie, tak dokážeme ešte aj brigadníkov nejakých sem závol samozrejme stiahnuť, lebo vtedy sa niekedy expeduje, vyrába, teda 500 bicyklov denne sa vyrobí, 500-600 sa expeduje, možno aj viac, záleží koľko aut je v dispozícii. Hej, veľakrát to na tom aj visí, že už není do čoho nakladať. Super, ja si myslím, že sme to základné prešli. Opäť vyzvem tých, kto to dopozerali až takto na koniec, ak máte nejaké doplňujúce otázky na Tomáša, kľudne napíšte dole do komentáru, alebo môžete dať aj návrh na nejaké ďalšie video, ktoré by sme mohli takto spoločne spáchať, nejakú tému, ktorá by vás zaujímala, tak sa nad tým s Tomášom zamyslíme a možno na to v budúcnosti prinesieme. Jasné, budeme radi. Ďakujem. Čaute. Čau.